UFM, úplne fantastický mater. On ho naučil lietať, či? No, počúvajte. Blesk McQueen a mater si jazdili po hlavnej ulici, keď tu zrazu preletela okolo nich puklica. Hej, pozri sa, zvolal mater. Letí UFO. Mater, veď to bola iba puklica, opravil ho Blesk. Nie, to bolo UFO, nastojil mater. Ja to poznám, lebo už som raz jedno videl. Nie, tak hovorí, že už to raz jedno videl. Bola vtedy krásna, jasná noc, začal mater, keď sa z nenazdajky predo mnou zjavilo UFO. Zdravičko! Vítaj na zemi, ja som mater. Ja som matur, odvetilo UFO. Mám ťa zobrať k mojim litrom? Opýtal sa mater. Tvojim litrom? Povedal návštevník. Ja som počul v titulu splavky, že ja som matur. No, mater priviedol svojho nového priateľa k sebe domov. Tak to sú všetky moje litre, vyhlásil. Mater bol prekvapený, aký bol ten malý ufónik úžasne smedný. Grrrk, uľavil si mater po tom, čo vypil veľký sud oleja. Spolu sme robili všetky moje obľúbené veci, pokračoval mater. Učil som ho napríklad, ako má jazdiť dozadu, vysvetloval mater. A on ma naučil lietať. Náhle prileteli helikoptéry a schmatli materovho malého kamaráta. On sa volá Mator. On sa volá UFM. Uh-huh. Mator, neboj sa, zachránim ťa, kričal za ním. UFM, úplne fantastický mater. Mater ich sledoval až na tajnú základňu nazývanú Parkovacia zóna 51. Preletel ponad plot a rýchlo sa snažil nájsť miesto, kde schovávajú ufóna. Keď malého priateľa videl obklopeného skupinou vedcov, uvedomil si, že musí neodkladne konať. Preobliekol sa za doktora, klzol do budovy a priplichtil sa k vedcom okolo matora. Vypadnime odtiaľto, zvolal na ufóna. Mater a mator vyrazili k východu. Vedci sa ich pokúšali zastaviť, ale neúspešne. Preto sa za nimi pustili rôzne drsné, vyzerajúce vozidlá všelijakých tvarov a veľkostí. Ha, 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 poznamenal Blesk. Tak si tam bol aj ty. Naozaj chceš, aby som ti uveril, že si pomohol utiec ufónovi? No mal by si, odvetil mater, lebo si tam bol aj ty. Bol si to aj ty. Ach, vykrikol Blesk McQueen, keď sa otočil a videl, že vojenské auta sú im tesne za petami. Odrazu všetky auta prudko zabrzdili. Fí, a? Vydýchol mater. Uvidel, ako sa nad horizontom objavila materská vesmírna loď. Je nádherná. To je toho ufonika. Žasol Blesk o chvíľu. Že to je toho ufonika. Je nádherná. Žasol Blesk chvíľočku predtým, než ho zväzok svetelných lúčov spolu s materom a ich malým kamarátom vyťahol dovnútra lode. A potom žum! Obrovská vesmírna loď vystrelila do kozmu. A tu je ten mater. Ďakujeme vám za záchranu, pani Ufonová, ozval sa mater. Mohli by ste nás prosím vysadiť doma? Uá, kričal Blesk, keď padal na zem z materskej vesmírnej lode. Ďakujeme, volal mater lodi na rozlúčku. Prepač, mater, povedal Blesk, ale to sa asi nikdy nestalo, že nie. Tak potom, ako to, že dokážem toto? Na to mater zlietol a vznášal sa smerom k svojim litrom, aby si uhasil smet po vyrozprávaní tohto príbehu.